Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Na budúci týždeň pokračuje séria koncertných vystúpení nášho šéfdirigenta Jamesa Judda dvomi abonentnými koncertmi v dňoch 12. a 13. apríla. Na programe tejto dvojice abonentných koncertov sú diela Ludwiga van Beethovena a Franza Schuberta. Z Beethovenovej tvorby to bude trojkoncert pre husle, violončelo a klavír, opus 53, v podaní solistov otca a syna Čižmarovičovcov, ktorých dopĺňa slovensko-švajčiarsky violončelista Adam Mital, ale ten tiež je rodine previazaný s rodinou Čižmarovičovcov. Po prestávke zaznie slávna omša azdur Franza Schuberta s našimi domácimi solistami Adrianou Kohútkovou, Teréziou Kružliakovou, Jozefom Grafom a Petrom Mikulášom. Dámy a páni, príďte na koncerty Slovenskej filharmonie, čakáme vás.